No dobré ránečkové spolek, no čo vám poviem, prechádzame na YouTube. Dlho som tak rozmýšľal, ako sa posunúť a nakoniec som zistil jak. Proste začneme točiť videá na YouTube, to je cesta. Aspoň sa naše živé duše nejak spoja a budeme si bližší a prvý vlog bude taký informačný. Neberte ma vôbec za zle, ešte je ráno, takže ešte spím. Ale čo by som vám chcel povedať je, že 13.12. ideme do Prahy na Techno, veľmi sa teším. Takže z toho určite bude vlog. A dneska by som vám ukázal vlastne, pardon. Dneska by som vám ukázal vlastne tieto krásne produkty, čo sú za mnou, samozrejme 18+, a poďme sa pozrieť, ako môj deň vyzerá. Takže týmito dverami vždycky prídem sem, áno. Tu je vlastne počítač, kde sa pozerajú hociaké veci, maily, objednávky vaše a proste potom sa už idú tlačiť štítky a ide sa to baliť. Poslednú dobu neviem prečo inak idú kily strašne malinko. Neviem, už asi nie sú tak populárne. A tak no, asi najviac idú tie Pabla Kuby, ktoré sú na tejto strane a sú to asi bestsellery, no. Kuby a Pabla určite. Teraz vám ukážem príjemnú miestnosť, kde sa vlastne všetky tieto videá tvoria a len teraz ešte musíme počkať, hej, lebo je tam strašná zima, som tam ešte len teraz zapol radiátor. A asi tam musím upratať, no, lebo nechcete vidieť ten bordel, čo tam je. Už aj tá kvetina to nevydržala. A tak poďme na to, jo? Ježišmaria. Vidíte, tu máme svetlo, tam ja vždycky pracujem, tam sa strihajú videá. A vlastne posledné videá inak na TikToku točíme na tento mikrofón, je to Rode, také niečo. A akože veľmi kvalitný. Len tu táto kvetina moc asi nevydržala. Ľudkovia, ale takto keď sa na to pozerám, tak ja si myslím, že na začiatok celkom fajn, ne? Ale no, toto je taká tá moja runka, kde sa točia všetky videá aj na TikTok a takto, takže toto je to miesto, no. Tak aspoň teraz uvidíme, aký je rozdiel v tom hlase, keď som na mikrofóne a keď točím cez telefón. Inak nedá mi nespomenúť trošku také reklamné okienko. Hen tie produkty, čo ste videli, či Kuby, či Pabla, tak nájdete na nikolipse.sk. Môžete použiť inak môj zľavový kód LASASOCKA5 a dostanete zľavu na váš nákup. A to je taká pripomienka, no. Môžete mi inak samozrejme napísať do komentára nejaké otázky ohľadom to, jak to tu funguje alebo tak, kľudne si to povieme v ďalšom videu. A ja to teraz spomeniem nejaké otázky od vás práve z môjho TikToku Lasocka12, že čo ste sa mi pýtali vlastne ohľadom týchto vecí, proste pukov a takto, chápeme. Prvého tu máme Adama na strihanie, ktorý napísal: mňa napríklad tá Kuba Black Sherry vôbec nehejtuje. Áno, nerfli ju. Správne, je slabšia ako pred rokom, ste moc závislí na sile. Práve že akože aj mňa to trošku štve, áno, ale už som si za ten rok zvykol. Ako by si porovnal Kuba Blackline a Pablo? Vraj najsilnejšie, ale Pablo úplný čilík. Kuba Blackline, že je najsilnejšia a Pablo je úplný čilík, neviem, podľa mňa je to dosť podobné. Akože niekedy sú dní, kedy ma Pablo potočí oveľa viac ako Kuba, ale proste záleží aj, či si to dám na ráno, alebo vieš, proste chápeš. Ty Ninja sem si dal 2 po ránu a vzalo mne to. Asi myslí Kuby Ninja? Áno, to som hovoril na jednom videu, že Kuby Ninja má viac hitu ako Blackliny, neviem prečo síce, ale viac mi pasujú, viac ma z nich potočí a asi najväčšia pre mňa chuťovka je piña colada, ale ak by ste chceli nejaké, že tu huli guli, tak proste mentolové, mint fresh alebo ice cool určite. Inak ešte raz opakujem, toto video je 18+, áno? Kuba Grape lepší, no toto je si myslím, že dosť subjektívny názor, takže každého vec, samozrejme každý máme nejaký iný obľúbený a ja mám Feathers. Inak nezabudnite mi dať follow na Instagram Lasocka, no. Budem veľmi rád za follow. Nech v týchto videách pokračujeme a dajte follow aj na tento YouTube kanál. Ďakujem. Budeme raz, dvakrát do týždňa vydávať videá. Díkes. No nič ľudia, ale ja mám taký pocit, že asi ideme vedľa, lebo ešte sa to tu nerozkúrilo. A ja tu za chvíľku zamrznem, takže ideme vedľa. Inak ako hovorím, ak by ste naozaj mali nejaké otázky, tak kľudne mi ich môžete napísať do komentáru. My si na nich asi v nejakom nasledujúcom videu určite zodpovieme. Keďže sa tu spoznávame a vlastne niektorí ma vidíte prvýkrát, vy čo ma nepoznáte z TikToku, tak ešte si tu spomenieme jednu vec, s ktorou taktiež spolupracujem ako s Nikolipsom. Počúvajte, inak toto video mi príde úplne jak nejaká reklamná, reklamačná propagácia, normálne, že to nie je. Vieš, že my sa tu máme zoznamovať a ja vám tu ukazujem produkty, ale proste je to spojené so mnou, ja za to nemôžem. No a so stránkou alebo s brandom, s ktorým taktiež spolupracujem, je Noxium, sú to produkty na lepšie zaspávanie. Je tam napríklad liposomálny melatonín, ktorý je najlepšie vstrebateľný, nejaké to sleep recovery na regeneráciu a taktiež ashwagandha proti stresu. Ako vidíte, branding za mňa 10 z 10, strašne dobre to vyzerá, strašne dobre, mne sa to strašne ľúbi. Ja som inak na čiernu farbu, asi ako môžete vidieť. A strašne sa mi to páči, fakt 10 z 10 design. Noxium.sk a tam mám tiež zľavový kód, koho by to nejak že zaujímalo, možno sa tu jeden nájde.
tak tam môžete použiť zľavový kód LASSOCKA20 a dostanete zľava na váš nákup, no. A vlastne veľmi dôležitá a zásadná otázka je, prečo sa z TikToku presúvame na YouTube? Jeden dôvod je ten, že tu si môžeme sami so sebou vybudovať úplne iný vzťah a proste ja sám tiež najviac asi konzumujem YouTube ako TikTok a TikTok je strašne, mi to príde, že všetko narýchlo, vieš, že ty vlastne scrolluješ a nemáš taký blízky vzťah s tým tvorcom. O tomto je YouTube úplne odlišný. No a ešte k tej otázke. Poslednú dobu ma TikTok už fakt, že prestáva baviť, chcem sa trošku aj ja posunúť s tou tvorbou, chcem sa trošku od tohto odosobniť. Ako ja vyprávam jak právnik, more, jak keby som nejaký císar alebo čo, Cézar, more, čo? Myslím si, že toto mi sedí oveľa viac, proste nejaký content tvoriť a tak, proste viem sa s vami vytvárať, máme medzi sebou nejakú interakciu, už zaužívanú a sa poznáme, takže to pôjde ďalej. A vlastne na čo mám ten YouTube, ešte sa k tomu vrátim, tak je to vlastne k týmto videám, či už z nejakého fitka, alebo takto proste z práce, alebo z nejakého zážitku, keď niekde pôjdem napríklad, vieš, proste na výletík, tak vás zoberiem so sebou už. Nebojte sa, nedopadne tak zrče, že som vám sľuboval streamy a neboli, pardon. Inak jeden náš kolega sa išiel teraz ostriať a som veľmi zvedavý, ako barber ostria dneska, lebo si to nehal tie vlasy tak dlhšie, takže uvidíme. To je mašina. Kamoško, ty ideš do klipu, do filmu ideš proste. Ešte bicák, keby si mi ukázal, tak už som. Ukáž, je tam vidieť? Tam trošku je, taký schovaný. Dobre ťa ostriel, ukáž. Baba. Aj ti to tak dal hore, no? Ti to tak spojil. OK, A tak crazy. som si dohodnutý až o mesiac, lebo ešte toto musí stále podrásť, vieš, že tento predok musí byť ešte dlhší, to bude skracovať zadu. Kedy ideš na súťaž? Kedy je ten dátum? Ešte táto ešte není, ale začiatok mája. Začiatok maja. Takže kľudne, bolo to, že 5. maja to bolo posledný rok. Takže potom ti budem točiť tvoj progres, baby. Nič, my ideme práve na obed sa nažrať, takže ideme papať. Trošku nám vyhľadlo, no. Inak toto je náš taký banovský pokladík. Sa to volá, že Dalasík. Aj nechcete vidieť, aký som hladný, borci. Fakt, že extrém. Nevezíš, ja som youtuber. Takže dneska dáme ešte fitko. Ako hodnotíte obed? Brutálne, Lafo, brutálne. A vy? Dáme pánové, ideme práve do fitka tu s pánom Imoňom. Musí dávať pozor na cestu. Dneska máme chrbatík a ukážem vám naše banovské fitko. Asi za mňa najlepšie, takže ideme na to. Let's go!
More boy got the party, this song your national anthem. Fuck gold, I'm a platinum. Me bro sipping on magnums. Got girls flocking all over, cause I'm young, glitz and I'm handsome. If you talk shit, then I bang them. You bang out to the mansion. You've never got. Dámy a pánové, máme po tréningu, tu s pánom Mimoňom. Ako hodnotíte? 10 z 10. 10 z 10, aj keď... Kvalitný tréning. Tak, len nejedol som od rána, dneska som... Akože absolútne neviem, čo mi bolo, triasol som sa. Musím sa teraz nájsť, ideme na kebab, teda ja idem a musím to doplniť, lebo od rána som mal iba jeden proteín, čo je strašne málo a som to aj cítil celkom na tej sile, že som bol dneska nejaký taký chudší, ale nevadí, ideme sa napapať a idem domov. Ja som nejako neodolal a musel som si kúpiť morečku. Idem ho zbaštiť hneď. Fú, aký som najedený. Blázni, inak vonku je strašná kosa. Extrém. Ale to, čo chcem povedať je, že dneska všetky videjka máme natočené, všetko spravené. Jediné, čo nám ešte dneska chýba, že čo robím ešte cez môj deň, je, že večer ešte takto na odreagovanie zapnem vždycky stream na hodinu, 2, niekedy 3. Takže teraz idem do mojej izby a idem tam zapnúť streaming, takže TikTok Lasosocka, môžete to sledovať. Som tam stále aktívny, ale chcel som tento YouTube rozbehnúť. A toto je môj deň, no. Takže ďakujem, že ste to pozreli, veľmi si to vážim. Nezabudnite dať odber, my sa vidíme pri ďalšom vlogu a ten vlog bude z Prahy, ako tu bolo už miliónkrát spomínané, takže máte sa na čo tešiť, najväčší technofestival uvidíte. Ahojte, pekný deň, dajte odber, čaute.